Nie každý si však túto destináciu môže dovoliť. Každá tretia rodina na Slovensku je ohrozená stratou bývania. Pomôžte im a zapojte sa do našej zbierky na rodinasapočíta.sk. Ďakujeme. Úsmev ako dar, aby rodina zostala spolu. Ahojte. Ktorá destinácia je pre vás tá vysnívaná? Slnečná exotika, alebo je to skôr Stredomorie? Viete, aká je vysnívaná destinácia pre rodiny v núdzi? Je to domov. Toto najkrajšie miesto na úplne celom svete. Toto bude na dnešnú noc moje útočisko. Vyzerá to tak, že som vypálila batériu. Štyri košické rodiny sa už tešia z nového bývania. Úsmev ako dar odovzdal ďalšie byty rodinám v núdzi.